rodičov, ako to čo je? Čo máš proti večierkom? Rodičia sa zoznámia, zabavíme sa, urobíme si spoločné foto. Tak väčšina našich rodičov sa pozná, no väčšina sa z nej rozpráva. Na čo im je foto? Sme pokroková škola, udávame trendy. Spoločná fotografia rodičov je parádny fór. Máš pocit, že sa smejem? Uvoľni sa, Ela. Ber veci ako výzvu, nie ako problém. Keby si to robil aj ty, máme školu plnú detí. Mám dve nové prihlášky. Dve celé nové deti? To školu naplní. Prídi večer, zabavíme sa, niečo zjeme. Akú postavu stvárňujete v tomto seriáli? No, stvárňujem učiteľku Elu, ktorá je, dalo by sa povedať, prísna, ale zase milujúca manželka, a ktorá miluje veľmi, veľmi deti a rodiče, hlavne rodiče idú na nervy. A takže je celým srdcom oddaná svojej práci a najradšej by rodičov nevidela. Lebo musím to takto povedať, pretože tam mám aj veľmi veľa monologov o tom, že proste rodičia vlastne aj tie deti dosť ovplyvňujú a keď sú v škole, tak by sa tie deti mali venovať, a teda ona sa venuje tým deťom a keď sú tam tí rodičia, tak ona vlastne ako keby strácala autoritu, ale získa si ju tým, že vlastne tým deťom spieva, odháňa rodičov a je to také milé, vtipné. Čím vás oslovil tento seriál, že ste prijali vlastne túto ponuku? Asi tým, že je to prevzatý seriál, ktorý je veľmi úspešný a v podstate je veľmi vtipný, dobre napísaný, tie scénky sú krátke, nikoho neotravujú a je to tak inak písané ako všetky ostatné seriály, že vlastne tie vety a vôbec tá skladba tých vied je trošku iná, ako sa bežne u nás hovorí, že nemusíš všetko vysvetľovať, ale je to vlastne dosť v takom presnom hraní a v takej štilizácii trošku. A to ma baví. Spomínate si na nejakú lásku? Mali ste už na základnej škole? No samozrejme, som mala už v jasličkách. Jasné, každý ročník bol niečo, volá sa Michal a potom ešte bol Luboš. A vtedy zistíte, že to je vaša láska, keď vám robí najviac zle. Samozrejme, to je v tých základných školách toto také typické, že ten, kto vám robí najviac zle, alebo vás najviac guluje a vás to boli, tak ten vás najviac ľúbi. No tak, takto som to pochopila.